Podľa výskumov priemerný človek minie na svoje hobby za rok cca 300 eur a zároveň počas svojho života vlastní 8 až 10 aut. U nás, ktorí sa zaoberáme autami, tieto štatistiky ale absolútne neplatia. Inak to nebude ani v tomto videu, kde pôjdu ďalšie peniaze do renovácie Fiatu Cinquecento s menom Luigi a pôjdeme si pozrieť a možno aj kúpiť ďalšie auto do môjho vozového parku. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Čaute, vítam vás pri ďalšom dieli o tomto čiernom Cinquecente. V dnešnom dieli sa povenujeme prednej časti podvozku, motorovému priestoru a ostatným veciam, tak aby sme to auto pripravili na postavenie na všetky 4 kolesá a potom postupne aj na štartovanie. Ako prvé začneme riešiť tlmiče, pružiny, horné uloženie a potom začneme riešiť predné brzdy. Tie treba obrúsiť a nastriekať na červeno, pretože majiteľ to chce mať červené. Na to ale, aby som si poskladal nové tlmiče, tak tu mám staré. Tie treba rozobrať, pretože tu hore sa nachádzajú tieto rôzne podložky a takéto veci, ktoré z toho potrebujem, pretože v tomto hornom uložení sú len matičky. Není tam vlastne ani tá horná matica, ani nič tam z toho není. Toto, čo som ja práve spravil, to určite nerobte doma, pretože väčšina tých pružín na tých autách má oveľa väčšie pnutie, ako tieto na Seicento Cinquecente a môže vám to kľudne aj rukou trhnúť, vystreliť do ksichtu alebo niečo podobné, takže to nikdy nerobte. To ste akože nevideli. No ale čo sa tohto týka, toto všetko je odpad a my vlastne potrebujeme tieto horné podložky, tieto malé podložky, tie môžem dať aj nové, matice a hlavne tieto podložky. Bez tých podložiek to nefunguje. Tuto máme ďalšiu vec, čo potrebujeme, to je vlastne horná guma nad pružinu a toto si musíme dať trošičku dokopy, nech to vyzerá nejak normálnejšie. Najskôr si to zbavíme najhoršej špiny s karbobrúskou, s nejakou kefou, nech ten všetok bordel nejde do opieskovačky. A potom si to opieskujeme. Dúfam, že tu teraz nič nemám. Dobre, nič tu není. Keď to bude opieskované, tak potom si to môžeme nastriekať. Uvidím, že do akej to budem striekať, asi do čiernej, lebo aj tak to není vidno, to je úplne jedno, len aby to proste nehrdzavelo ďalej. Keď nám to toto schne, tak si namontujeme predné ramená. Ja tých tu už mám nachystané. Takisto som si aj šroby počistil. Na tomto to sa práškovalo, tak tam som závit čistil od tej práškovej farby, nech to tam viem potom nakrútiť. To je vlastne držiak na stabilizátor. Tuto, kde sa to montuje, tak tam je to všade všetko špinavé dookola. Ale nebudem to teraz čistiť, lebo nechcem na podlahu, aby išla voda alebo niečo podobné. Ale bude jednoduchšie, keď si tam vlastne podávam všetko, keď to už bude na podvozku, tak potom to vytlačím von a bude si to môcť celé vystriekať aj ten motorový priestor aj všetko ostatné, lebo mal som to vyčistiť toto všetko predtým, vystriekať aj motorový priestor predtým, než som to začal rozoberať, ale tak začínal som prvýkrát, ma to nenapadlo vtedy. Ale tak akože už som teraz poučený, už vždycky aj toto, keď budem robiť, tak najskôr predtým vystriekam celé, lebo to potom takto s takýmto bordelom robiť to je o ničom. Keď sme skladali ramena, tak toto zaschlo, takže môžeme si to začať skladať. Ja si tu nachystám v podstate jednu sadu a musím si ešte pozrieť, že v akom idú poradiť tieto podložky. Toto myslím si, že by som mal mať novú túto podložku. Jedno horné uloženie, pružina. No a tu mám vlastne dorazy a videl som, že niektorí majú len toto, takýto doraz. Len potom vlastne ten tlmič, keď je v pružine vnútri, tak vôbec nie je chránený, tak som zohnal takúto dlhšiu manžetu. To vlastne tým pádom môžem takto vybrať, to sa dá do toho. Tým pádom vlastne to pretrča. Jednak to chráni viac aj tú manžetu, lebo tá manžeta sa potom zvykle rozpadávať. Ale to chráni potom aj ten tlmič, keď to je stlačené, že tam nejde toľko bordelu priamo na ten piest. Takže to máme aj doraz. No a tu máme
nové tlmiče. Nie je to žiadny zázrak, akože je to TAčko, ale majiteľ neplánuje s tým jazdiť, neviem aké závody alebo niečo podobné, proste len na bežné jazdenie, takže myslím si, že to úplne stačí. Pružinu si idem stlačiť sťahovačkami, lebo mám aj riadne akože sťahováky na pružiny, len bude to lepšie, keď to spravím takto, aby sa to zbytočne neošúchalo. Sťahovačiek bolo nakoniec treba o dosť menej, som čakal a celkom v pohode som to namontoval aj na tlmič. Máme to zakrútené, ja si to teraz potrebujem dotiahnuť na moment. Takýmito kliešťami si to podržím, túto vrchnú časť. No je na to asi aj nejaký prípravok, originál. Neviem, že ako to vyzerá ten prípravok, nepoužíval som ho doteraz, ale dá sa poradiť kľudne aj s týmto. A vlastne má sa to dotiahnuť na 88 Nm. Máme to zmomentované. Ten vrch sa pekne točí, tak ako sa má. Teraz si môžeme povoliť tieto pásky sťahovacie. Tu máme tehlicu a v nej, tým, že som si na to nedal pozor, tak v nej je napráškovaná farba. Tam je vlastne dosadacia plocha na ložiska, čiže to si musím očistiť a potom si to zalisujeme tie ložiska, ktoré som teraz vyberal z mradáku s touto sadou do tejto tehlice. Idem si to čistiť touto karbobrúskou, s touto dortenou kefou a ja keď to vlastne budem čistiť, tak tým, že tam tá kefa je úplne na tesnúčko, tak ono sa to tam bude pekne aj zohrievať a tým, že sa to zohreje, tak potom zase tie zamrazené ložiska tam ľahšie pôjdu. Už to máme zohriaté, je to fajnovúčko horúce a ideme si vyskúšať, že či tam to ložisko vôjde aj bez toho lisu. Nevôjde, tak si to trošičku namažeme, tam lepšie išlo. Takisto si namažeme aj to ložisko. No a teraz, keď to máme nachystané, tak si to môžeme vyskladať aj s tým lisom. Takisto si trošku namážeme aj tú zavitovú tyč, aby sa tá matica dobre šmýkala, keď sa to bude doťahovať, lebo keď to nie je namazané, tak sa môže strhnúť závit. Ja som si to nachystal, toto je zmrazené ložisko, to je zohriatá tehlica okefovaná a môžeme si to vyskúšať zalisovať. Úplne krásne, ľahúčko to tam ide, keď sa to zrovnalo teraz. Čo som rád, pretože viem, že ostatní ľudia s tým majú dosť veľké problémy, ale ono tam veľmi pomôže takto, keď si to človek zmrazí, to ložisko a zohrie tú tehlicu a potom to takto krásne ide. Nemusím vôbec nejak sa namáhať pri tom alebo niečo podobné. Jasné, že lepší by bol lis. Ale keď nie je lis k dispozícii, tak úplne stačí takáto sada a vidíte, že to úplne v pohodičke ide. A máme to zalisované. Teraz si to už len povolím celé. A ložisko máme bez poškodenia zalisované pekne do tehlice. Ja si teraz potrebujem tieto tehlice aj s tými ložiskami zohriať, pretože do nich sa ide lisovať zase toto, priamo už náboje. Tu už mám nastavené ohrievanie, necháme to takto, nech sa to chvíľočku ohreje a potom do toho začneme lisovať tie ložiská. A tu už mám nachystané aj tie veľkosti správne, ktoré tam potrebujem. No, myslím, že to máme zohriaté. Vymeníme si tieto tehlice a ideme si tuto lisovať. Tehlice máme nachystané, takisto aj pružiny tlmiče, ramená sú v aute, takže môžeme si to aj nahadzovať. Ja som na tých tehliciach aj obrúsil tieto dosadacie plochy, aj na brzdy nech tam môžem namontovať, všetko pekne, nech to nie je na tej práškovej farbe, aby to časom sa nepovolilo alebo niečo podobné. Ramená sú teda namontované, prvé si nahodíme tlmiče, tam sú nové horné uloženia, takisto k tomu boli aj nové matice, montážny materiál. Takže tým začneme. Tu je nový montážny materiál, sú tam podložky a tam sú nejak tak tie podložky, že ide najskôr jedna, potom druhá. A toto som nikdy nevedel, že ktorá podložka ide prvá a ktorá druhá, takže to si musím pozrieť. Sú tam v podstate klasické podložky a pružné podložky. Zároveň prvýkrát v živote vidím takéto podložky, že z jednej strany sú vrúbkované ako keby a z jednej strany sú ploché pekne. Takže to tiež budem musieť správne orientovať. To tiež neviem, že ktorým smerom. Takže niekedy aj takéto sprostosti pri tých autách zaberú dosť času, kým si to človek pozisťuje.
Samozrejme, však tí skúsenejší to vedia a nájdu sa aj takí, čo sa na to úplne vykašľú, dajú to, ako im to príde pod ruku. A tým, že ja som perfekcionista, tak to musí byť tak, ako to má byť. Žiadne skratky alebo niečo podobné sa u mňa nekonajú. No, takže dozvedel som sa, že najskôr ide táto plochá podložka, tak ako som hovoril. No, normálna podložka, pružná podložka. Teraz tam dáme novú maticu. Drží nám to na mieste. No a čo chcem ešte povedať? Tieto podložky sú rovnaké, ale ja zvyknem dávať tú podložku touto zaoblenou hranou hore a touto ostrou stranou dole. Ono je to v podstate jedno, ale mne sa to ako vizuálne tak páči viacej. Ale zase na druhú stranu, keď to dávam na niečo, čo je čerstvo lakované, alebo nechcem, aby tam potom bolo vidieť nejaký ten otlačok tej matice, tak potom to tam dávam touto plochou stranou smerom k tomu lakovanému materiálu v podstate. Takže dáme si tam podložky aj matice aj na zvyšok. Takže jednu stranu máme namontovanú, môžeme sa presunúť na druhú. Tu máme takisto nový montážny materiál, takže poďme si to nahodiť. Predné odpruženie máme hotové, vyzerá to zatiaľ takto. Chýba tu ešte brzdový strmeň, ten si ideme vyriešiť za chvíľočku. Tu sa dávali nové šroby, lebo tam boli ešte pôvodné šroby, keď sa to práškovalo, čiže to som dal von. Tieto šroby sú sprejovým zimkom nastriekané, je tam nová podložka. Chcel som dávať aj nové šroby, ale sú to špeciálne šroby, nedajú sa úplne ľahko zohnať a v podstate im nič není, takže som ich tam dal naspäť. Keď bude potom majiteľ chcieť, tak sa môžu vymeniť. Taká ľahko prístupná časť auta. Takisto spodný čab je už uchytený a to isté je aj na druhej strane spravené. Mňa to vyzerá dosť dobre. Teraz si môžeme riešiť ostatné veci. Doma sledujete na sociálnych sieťach, tak ste si všimli jednu vec a to, že sa mi zmenil vozový park. Predal som modré Seicento a išlo vlastne tomu chalanovi, ktorý má na východe ďalšie dve Seicentá odo mňa, čo som mu robil červené. Rozmýšľam, že sa s ním niekedy v budúcnosti stretnem a natočím s ním aj video, že prečo toľko aut už odo mňa zobral a na čo ich toľko potrebuje. No ale jednoducho bral odo mňa aj modré Seicento, takže s ním som sa rozlúčil. No a tým pádom, tým, že v podstate nemám už ďalšie auto, okrem toho červeného Seicenta, čo som riešil v minulom videu, tak som potreboval nejaké daily. A ako som v tom minulom videu spomínal, že niekedy človek dostane takú ponuku, ktorá sa neodmieta, tak takúto ponuku som dostal na jedno auto, ktoré si ideme teraz spolu pozrieť a až sa mi bude ľúbiť, tak ho potom aj kúpime. Je to Fiat Panda, 1.2, ročník 2012, ktorá síce dlhšie stála, ale za to naštartovala úplne bez problémov. No, skús. No čo, berieme či nie? Keďže sme sa rozhodli Pandu zobrať, ale Panda dlhšie stála, tak baterka už bola nefunkčná, čiže bolo treba aj skúpiť novú baterku predtým, než sme ju brali domov. Baterku máme, teraz musíme ísť pre auto, len akurát je najväčšia špička všade, takže nám to bude asi dobre dlho trvať. Máme to naštartované, môžeme ísť domov. Dúfam, že to bude všetko v poriadku. Takže z prvých dojmov, čo som zachytil, tak určite prevodovka. A trošičku to ťahá do jednej strany. Samozrejme brzdy sú staré, zahrdzavené, ale brzdí pekne, takže by s tým nemal byť problém. Ale tú prevodovku bude treba určite riešiť, lebo to mám pocit, že to je, keby tam vôbec nebolo olej alebo čo. Máme tu prvý problém, začala svietiť kontrolka posielača riadenia, takže sa na to musíme pozrieť. Čo som ale prekvapený, tak teplotu vody si to drží veľmi pekne, že nie je s tým žiadny problém zatiaľ, tak dúfam, že to tak aj zostane. Vypol som, zapol som auto a už to nerobí, už to nesvietí tá kontrolka, ale zase začalo niečo klepotať. Neviem, či to bude na tom videu počuť, ale ja si myslím, že to sú len brzdy, že jak stálo to takto stálo na mieste, tak to má na jednom mieste vlastne zahrdzavený taký bod a to tam buchoce len to tým, že to pohybuje furt platničkami. Takže ja si myslím, že to bude len tam problém.
Ale ide to akože celkom dobre. Pozrieme tu doma, že to tam môže hrkotať, ale ja si myslím, že to budú len tie brzdy. Poďme sa teraz ale vrátiť naspäť k čiernemu autu. Ďalšia vec v poradí, čo treba spraviť, je riadenie. Má to kompletne roztrhané manžety. Aj tu. Tie klby sa ledva už hýbu, lebo sú zahrdzavené, tam nie je žiadna vazelina v nich. A takisto to ani nevyzerá dobre. Skontrolujeme si aj celkové riadenie, že či sa voľne hýbe. Trošku si ho dáme aj po vizuálnej stránke dokopy. Toto je riadenie bez posilovača, čiže to je veľmi jednoduchá záležitosť. Tam nie je nič zložité extra. Posilovač býva na týchto starších autách niekedy dorábaný aj na novších, ale niekedy býva dorábaný už nad tým, potom priamo na tyči, že je elektrický posilovač a niektoré autá majú posilovač priamo na tomto riadení, pretože tam býva hydraulický a tam sú prípojky na hydraulické hadice a podobné veci. Ako prvé začneme tými manžetami, tie si dáme dole. Teraz keď máme tie sťahovačky dole, tak si dáme dole tú manžetu. Zároveň si môžeme odkrútiť tieto tyčky. To si ale musím dať do zveráku. To tam nebolo ani nejak extra dotiahnuté. To som celkom prekvapený, lebo to by tam malo držať celkom dobre. Jednu máme dole. Takto to celkom ľahúčko chodí, že nemusím na to skoro vôbec ani tlačiť, takže riadenie je v poriadku. Nie sú tam nejaké vôle ani nič podobné. Na tomto sa v podstate aj nemá čo pokaziť, tým, že to je také jednoduché. Takže nahodíme si tam nové tyčky, nové manžety, trošičku to očistíme zvonka a môže to ísť na auto potom. Riadenie máme hotové, teda skoro. Tieto kovové pásky tu nepasujú absolútne, čiže budem musieť zohnať druhé. Dočasne tam dám asi tiež ťahovačky iba, lebo tam nie je nejaká že extra vazelina v tom alebo niečo podobné, čiže tady neuniká nič. Tam je len trošku vazeliny na tých čapoch. A zistil som, že absolútne som zabudol objednať tieto čapy nakoniec, v podstate čo idú do tehlice. Takže to sa bude musieť doobjednať. No ale v podstate to riadenie je hotové, už sa to len zmontuje. Takže to si môžeme nachystať ku autu. Popod riadenie, ešte tu je riadenie takto. A popod riadenie ešte idú ťahlá riadiacej páky. To je tu. Takže teraz si budeme musieť dať dokopy toto, aby sme tam mohli to prvé namontovať, tú riadiacu páku a až potom riadenie. Riadiacu páku aj s ťahlami tu máme na stoliku. Tu, čo som pozeral, tak tieto ťahlá, to je všetko v poriadku. Tam nie je žiadny problém v podstate. Ale čo je problém, tak riadiaca páka takto chodí veľmi ľahúčko. To je vlastne toto ťahlo hen tam na konci. Tam chodí pekne ľahúčko. Ale takto dopredu, dozadu, tak je taká, že sa zasekáva a to sa zasekáva zase kvôli tomuto ťahlu. A keď som sa na to pozrel, tak tuto je tá manžeta, že úplne že rozpadnutá na takéto krúžky vyslovene. A pod tým to ťahlo je úplne zahrdzavené, čiže tam to zadrháva a ťažko to ide. A dokonca na tejto strane je vidieť, neviem, či to bude, áno, je to aj vidieť na videu, je to ohnuté úplne. Takže, ja si potrebujem toto ťahlo v podstate vymeniť alebo opraviť. Lenže problém je ten, že tieto ťahla sa už nevyrábajú, nedajú sa zohnať nové, čiže budeme musieť niečo vymysleť. Čiže ja som objednal ťahla zo Seicenta, ktoré by mohli pasovať, pretože to Seicento má rovnakú prevodovku a skoro rovnakú riadiacu páku. Takže tie sú objednané, uvidíme, či to bude pasovať. Keď tak to nejak vymyslíme, prípadne sa potom vymení celé radenie zo Seicenta, to znamená riadiaca páka aj ťahla, lebo to sa ešte dá zohnať. Čo môžeme ale spraviť? Môžeme spraviť tieto držiaky, lebo tie sú v zlom stave, takisto tento. Takže to si ideme teraz rozobrať a opieskujeme si to, nastriekame pekne, aby to vyzeralo nejak normálne. Držečiky na prevodovku máme nachystané, aj všetky drobnosti okolo toho. Na ťahla sa čaká, ťahla budeme riešiť až potom, keď prídu. Riadenie je spravené, takže teraz môžeme začať riešiť predné brzdy, aby sme ich dali vlastne na náboj na tehlicu. Predné strmenie sú kúpené nové, ale tie bude treba nastriekať na červeno.
Majiteľi chcem na červeno, čiže to bude prvá vec, čo sa bude riešiť. A druhá vec, tu sú staré strmene a tie bude treba rozobrať a tento spodný držiak použijeme zo starých, lebo to sa nedá kúpiť nové. To použijeme zo starých, to treba celé opieskovať a nastriekať takisto na červeno. Pieskovanie s týmito držiakmi absolútne nič nespravilo. Takže ja som si to ponoril do takej kyseliny, ktorá to rozžrala tú hrdzu. Už je to celkom dobré. Na niektorých miestach ešte tá hrdza stále je. Táto strana je horšia, ale si myslím, že teraz to už veľmi ľahko pôjde dole. Kým sa to luhovalo v tej kyseline, tak ja som si nastriekal nové strmenie, takže teraz si potrebujem už len toto opieskovať a takisto nastriekať. Predné strmene už stihli aj zaschnúť. Držiaky strmeňov vonku schnú, takže my si ideme zatiaľ nahodiť brzdy na náboj, aby sme to potom mohli skompletovať v podstate celú tú prednú časť a bolo to pripravené na spustenie auta dole na štvrtky 4 kolesa. Keďže je nový náboj a aj nová brzda, tak sem si dám ja máličko vazeliny, ale to vyslovene stačí len taká vrstva, že aby sa to v podstate potrelo, aby tam nevznikala hrdza. Tým pádom, aby tam vlastne ako keby neprihrdzával priamo ten kotúč na ten náboj a išiel potom ľahko dole. Na druhú stranu ale brzdový kotúč treba poriadne očistiť, pretože ten má na sebe od výroby takú jemnú vrstvu protikoróznu. Takže to treba očistiť dole, lebo keď sa to neočistí dobre, tak sa môžu zalepiť nové brzdové platničky, môže to začať pískať alebo čokoľvek. Fiaty majú takéto poistné šroby na tých brzdách. Na jednej strane len takýto s nízkou hlavičkou, na druhej strane býva taký špic. Ten ja ale dávam z väčšiny aut dole, pretože potom to zavadzia pri rôznych diskoch. Keď sa tam disk dáva, tak ten špic tam zavadzia. Niekedy. Niekedy sú tie disky tak spravené, že počítajú už s tým špicom. Šrobík si máličko dotiahneme. To je tam len kvôli tomu, aby ten kotúč vlastne nepadal dole, aby s tým neboli problémy. Ďalšia vec. Ideme si tam dať klb, ktorý vlastne pretrčá až sem, pretože to drží pokope ložisko. Čiže keď to pôjde náhodou na zem, tak aby to bolo už nachystané a aby sa to ložisko nerozchádzalo zbytočne, aby to nebolo namáhané. V tejto krabičke vlastne celá ako keby sada, klb, manžeta, všetko, čo k tomu treba, vazelínka. To je vlastne klb s týmto 1000 hranom. A tam platí presne to isté, čo pri tých brzdách. Takisto vnútro toto, alebo vonkajšok tohto 1000 hranov treba namazať, aby to tam nezarastlo v podstate, jak sa hovorí. A potom to ľahšie ide aj von, keď sa s tým niečo robí, keď človek tam potrebuje niečo opraviť. Nemusí to vyražať kladivom z toho náboja alebo niečo podobné. Zvonka ide matica. Tá sa dotiahne teraz len tak jemnúčko, aby sa vlastne tie ložiska nerozchádzali, aby s tým nebol problém. A potom, keď sa budú skladať polosy, tak sa to zase všetko vyberie. Není sú dotiahnuté ani tieto šroby na tých ramenách, lebo to sa ešte bude rozoberať, keď sa tam dá motor a budú sa skladať tie polosy. Jednu stranu tým pádom máme hotovú. Môžeme ísť na druhú stranu. Tu zase platí to isté, trošičku vazelíny na ten náboj. Nahodí sa kotúč, takisto aj klb, aby sa to ložisko nerozpadávalo. Teraz nasleduje brzda. Brzda je nahodená. No a chýbajú mi tu ešte také piny, sem a sem také pliešky pod tie platničky. A to by malo prísť v najbližších dňoch, takže na to si počkáme. A takisto prídu aj tie čapy riadenia, nariadenie,
Takže to tam potom môžeme dať a potom auto môže ísť na zem. Máme tu ďalší deň, konečne prišli tie diely, čo som chcel. A tu vzadu vlastne mám tie čapy riadenia nové. A tu sú nové aj ťahla na tú prevodovku. Takže to si zoberieme do garáže. Tu máme riadenie. Nové čapy na konce riadenia. Tu mám staré tyčky riadenia. Skúsim si to dať podľa nich, ale neviem, že či sú to presne rovnaké tie tyčky, čiže možno, že to nebude aj tak pasovať, že to bude treba ešte prispôsobiť. Nové riadenie je poskladané. Sú tam nahodené tie tyčky cca asi tak, ako by to mohlo byť. Staré si dáme do keľu. A nové si ideme nahodiť do auta, aby boli spojené vlastne tehlice, aby sa to nerozchádzalo. Potom to môže ísť dole. Máme to úspešne nahodené, spojené. Hovoril som, že na to riadenie ešte pôjdu tie ťahla, ale teraz pozerám, že bez problémov sa to tady prepchá. Takže za to som tam to riadenie hodil prvé, pretože potrebujem si auto dať na všetky 4 kolesá. Už bolo raz na kolesách, len som to nedával na video. Bol na kolesách kvôli tomu, že som ho chcel dávať von, ale tým, že tam není to riadenie, tak potom som si uvedomil, že vlastne musím čakať na to. Takže ako som ho dal na kolesa, tak potom išlo aj naspäť nahor a čakalo sa na tieto tyčky. A teraz tu konečne tyčky máme. Riadenie je namontované, je to spolu. Čiže môžeme si tam zase nahodiť kolesa naspäť a môžeme s tým ísť von, pretože chcem toto všetko vyčistiť. Takisto chcem vyčistiť aj tam, kde bola riadiaca páka, aj okolo. Tieto kryty na výfuk, to takisto chcem vyčistiť, len s tým musím ísť von, lebo to nechcem robiť v dielni. Takže idú tam kolesá a ideme von. A sme na kolesách. Cca rok ubehol odtedy, čo som ho prvýkrát mal v garáži. Vyzerá, že sa pomaličky blížime tam, kam chceme. Už tuto vzadu, je to celkom nízko. Vpredu to je reálne skoro takto sériová výška. Takto je sériovo 500 vysoké a tam nie je ešte motor a prevodovka, čiže to pôjde ešte dosť dole. Čiže ja si myslím, že to bude dosť dobre vyzerať na tom zníženom podvozku. A tým, že tam je všetko nové, tak to bude aj dobre jazdiť. Poďme si to teda dať von. Máme to teda vonku, je to nachystané na umývanie tej motorovej časti, takže umieme si motorovú časť, aby sme tam mohli dávať potom nové veci, nový motor, novú prevodovku a aby sme to mohli spojazniť. To je z dnešného videa všetko. V ďalšom videu si teda ukážeme zakladanie motora, zakladanie prevodovky do auta a dúfam, že už je prvé naštartovanie po celkovom zložení. Ďakujem vám všetkým, ktorí ma podporujete, veľmi si to vážim a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.